Krásny tučňák dneska 26,60 na krátko za burínami. Boilies Protein Beard pokvapkaný esenciou z Copex. Ťažký. Na straji používam Boilies Bioenzym plus AC Losos a Protein Beard plus Winterfruit, ale kvapkám na ňo ešte z Copex exkluzívnu esenciu. Krátko po 26, tento 22,40 Boilies na to. Krátko po 26, tento 22,40 Boilies Bioenzym Losos a žeru. Tu sú naplavané kapre, fúkalo sem. A ide to. Ešte som mal 2,15, ale kde som nefotil, netočil, pršalo doteraz, sneh padal, tak teraz vyšlo slnko, takto rýchlo robím. Tento raz chytám úplne iným štýlom, ja chytávam na náhod s malými olovkami, hádžem to za buriny na nejakých 40-50 metrov. Nechcem to rušiť člnom, mohol by som aj zavážať, ale je to tam čisté. Hovorím, končia buriny a ďalej už je len 4-5 metrová hĺbka, úplne tvrdé, takže nemám to ani kde zachytiť. Ryby, čo som zdolal, som krásne pritiahol aj ceste. Buriny nie sú moc hrubé, tak som ich pekne pritiahol až túto polmetrovej vode zdolávam, takže úplná pohodová rybačka. Aj keď sú zábery, tak už si dovolím to nahodiť, možno zo 4 jedna je zamotaná, že sa zamotá montáž, ale pri veľa záberoch už je taký väčší kľud, takže... Ja som ulovil len 2 kapríkov zatiaľ, tohto 17-kilového šupináča, zabral na Bioenzym Losos. Pekne za burinami, takisto chytám jak doteraz. Pekný šupináč, dorastajú tu krásne. Bolo ich tu veľmi málo, ale už dorastajú. Krásne váhy majú už. Dnes asi 2-3 hodiny po nahodení hneď za buriny. Tento 24,80 zabral na Protein Beard Winterfruit pokvapkané z Copexu. Veľké všetko na ten Copex. A krmím prémiovkami z Copex. Fú, ťažký. Na tejto výprave chytám úplne inak, nahadzujem za blízke buriny, z toho dôvodu chytám na blízko, nechcem to rušiť a nie sú tam žiadne prekážky aj preto, takže už po prvých záberoch som zistil, že ryby nebudem strácať, cez buriny ich pretiahnem, nie sú tam žiadne potopené stromy, korene, takže v pohode to zdolávam, takže nemusím ani s člnom vychádzať. S prakom nastreľujem Boilies, no a hovorím, zdolávam ich z brehu. Preto mám aj upravenú montáž, nemám závesné olova, ale mám inliny 106 gramové, kúsok olovenky, asi pol metra submerge za ňou a za olovom a proti zamotaniu, a to je všetko, celá úprava mojej montáži na náhod. Túto olovenku Fox Submerge 45 librov bez oloveného jadra navazujem úplne klasicky dvojitým uzlom, takto spájam obratlík so šokáčom a takisto montáž s olovenkou. Na vasovú šnúrku používam Mystic Black. Úplne ustalo počasie, pre ktoré som sem prišiel, prestalo fúkať, prestalo pršať, bolo jasno, začalo mrznúť. 2 noci úplne -4 ako v pohode, ale prestalo to fungovať na ryby. Nehovorím, že sa voda ochladila, kapre žerú, stále žerú, ktoré chytím sú plné, voda má stále 9-10 stupňov, čo je vynikajúce. Kapre žerú, príjmajú potravu a včera som chytil najmenšieho kapríka, takého asi 2-kilového, akého som tu v živote nechytil. No a dneska prišiel krásavec,
hneď ráno po nahodení. Mám to úplne ako neplánovanie, ale super načasované. Prídem, nahodím a za také 2-3 hodinky keď sú zábery, tak mám prvý záber. Dnes prišiel obrovský lisec. Pomaličká jazda, pekne som si preťahoval cez buriny. V burinách nedal mi nič zadarmo. 5 metrov potiahol on, 5 metrov ja. Potom keď som preťahol cez prvé buriny medzi prvé a druhé, tak zase mi začal chodiť doprava, doľava. Som štrikoval pod pravé prúty, pod ľavé prúty. No a nakoniec som ho podobral, no a krásny. 28 kg, 20. Zabral na bioenzym losos. Pokvapkoval som všetko exkluzívnou esenciou Scopex na jednu 24 mm guličku, no a krásny, tučný, super, nádherná ryba. Čau, Macko, čau. No a balím, idem domov. 5 dní, super, krásne ryby, som šťastný, spokojný, že mi to vyšlo, prečo som sem vôbec prišiel.